Stiahnuť pupky, ideme na to! To mi už sa viacej nedá. Máš svoje problém. Ležíme, ideme naspäť, poprosím toho psíka trošku ďalej, ako ho ešte chcete mať. Ležíme. Ešte stále ležíme, oddychujeme, po niektorí sa opalujeme. Vyšok iba ležíme. Ideme ešte nižšie. Ako nižšie, tak? Najnižšie. Kde? Oh, David, neopasujem. A ešte posledný krát, ešte ležte. Výborne, ďakujem, dúfam, že ste to všetci prežili a nikto nemá čokoládu na